Aj ty. Mrzí ma, že to nevyšlo. Aj mňa. Tak, a je preč. Zvládol si to veľmi zrelo. Čo mám robiť? Skúsili sme to, nevyšlo to. Život ide ďalej. Chceš panáka? Nie, pitím sa nič nevyrieši. Čo to robíš? Nič. Naozaj? Vyzerá to inak. Kam ideš? Zaplávať si. Nikdy nechodíš do vody. Lebo nie som dobrý plavec. Nemyslíš, že sa Ja chce? neviem. Charlie, prestan s tým. Charlie, vráť sa, nie je to až také zlé. No tak, Charlie, máš svoju rodinu. Veľmi múdre, teraz šprintuje. Do čerta, Charlie, vylez z tej vody! Musím ísť poňho. Ja nejdem, práve som sa najedla, musím pol hodinu počkať. Ja som si umyl vlasy a ten balzám musí chvíľu pôsobiť. A čo, Jake? Jake je u matky. Tak mu zavolajme. Na to nie je čas. Tá voda je fakt studená. No, len aby si vedel, práve sme chceli ísť po teba. Charlie? Si hore? No tak. Je čas vstávať. Charlie? Čo je? Nevidel som ťa. Ono bolo to najlepšie, čo ma kedy stretlo, Ellen. Rozumiem, ale si tu zavretý už 2 dní. Je čas pohnúť sa ďalej. Nemám už kam ďalej ísť. Ale máš. Máš peniaze, krásny domov, dobre vyzeráš, máš všetky vlasy. Áno, mám to, čo ty nemáš. To nie je celkom to, čo som chcel povedať, ale... Poď. Poď. Kam ideme? Ideme ťa trošičku umyť. Nie, tam nemôžem ísť. Pripomína mi to Chelsea. Kúpeľňa? Tam si česala vlasy, umývala zuby a cikala ako princezna. Dobre, a kam si cikal ty? Asi si kúpim nový fikus.